Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole jedlo, čaká ma tu ďalšia lekcia. Kuriatko, kurča. Tavuk. Citrón, podobne ako angličtine. Limon. Ben bir limon yerim. Ja jem citrón. Sol. Ako hracia karta. Polievka. Čorba. Čorba. To mi pripomína Gréka Zorbu. Sen tavuk jersin. Ty ješ kurča. Pí studené pivo. Studené. Co? Pivo, to sa podobá na jednotku. Pira. Ič. A ešte jedno. Ja pijem víno. Ja. Ben. Víno pijem. Víno je šarap. Opäť to mi pripomína ruskú tenisku šarapovú. Vínová teda. Šarap. A opäť perfektné.